Aj vy trávite dlhé hodiny varením, konečným výsledkom je napriek tomu suché a nechutné jedlo, aj vám jedlo v bežných hrncoch často prihorí, aj pre vás je varenie v tlakových hrncoch príliš zložité a nebezpečné, dajte tomu raz a navždy s Bohom. Od dnes už konečne môžete sebe aj svojej rodine dopriať lahodne šťavnaté, božsky mäkké a chutné jedlá. A to jednoducho, čisto a predovšetkým blesku rýchle. Je tu senzačný Black Pressure Pot, úžasný nízkotlakový hrniec z radu Livington. Z Black Pressure Pot môžete svojich blízkych prekvapiť neodolateľným pečeným bravčovým meskom. Pripravte v ňom mekučké, lahodné a šťavnaté bravčové hamburgery. Alebo si rýchlo a jednoducho uvarte božské zeleninové kari. Konečný výsledok vás určite nesklame. Livington Black Pressure Pot je senzačný nízkotlakový hrniec na varenie s bezkonkurenčne jednoduchou a rýchlou obsluhou. Vložte do hrnca potrebné suroviny, nasaďte veko a uzavrite ho pomocou nastaviteľných rukovetí. V hrnci sa okamžite vytvorí nízky tlak, čo vám umožní variť rýchlejšie a energeticky úspornejšie. Najdôležitejšie však je, že nízky tlak pomáha v plnej miere uchovať vitamíny, živiny a arómy nachádzajúce sa v pokrmoch. Ingrediencie sa týmto spôsobom pečú a varia vo vlastnej šťave, čo zaručuje vábivo lahodný konečný výsledok. Doprajte svojej rodine božský guláš zo zveriny. Pripravte šťavnaté mäso s ryžou, ktoré môže súťažiť hoci aj s receptom našich starých mám. Alebo si behom krátkej chvíle pripravte neodolateľné chili con carne. Z Livington Black Pressure Pot je aj varenie pri nízkom tlaku zážitkom.